Vítam vás pri dnešnom Rozhovorme sa, v ktorom sa budeme rozprávať o ekologickej ceste s pánom Adamom Olivom. Dobrý deň. Ďakujem. Dobrý deň. Pán Oliva, čomu sa EcoVadis venuje a pre koho je určený? EcoVadis je vlastne taká globálna platforma, ktorá hodnotí teda udržateľnosť podnikov, ale nie len podnikov, aký majú environmentálny a sociálny dopad, ale vie hodnotiť aj keby dopad svojich dodávateľov, čiže v rámci dodávateľského reťazca. EcoVadis ako taká firma vznikla v roku 2007 v Paríži vo Francúzsku a až v roku 2010 vypustila keby do obehu túto hodnotiacu platformu. A ďalej naozaj sa ten EcoVadis rozširoval, to znamená, vytvorili sa nejaké kancelárie po svete. Pre nás Slovensko je najbližšia v Poľsku, ďalej sa vytvoril v Tokiu, v Barcelone a v iných akoby štátoch. Potom vlastne EcoVadis akoby dosiahol taký milník v roku 2018, kde celkovo až 50 000 firiem je v tejto hodnotiacej platforme a bolo hodnotených. A ďalej potom EcoVadis dostal naozaj veľké investície a celý ten proces a túto platformu keby začali zlepšovať. Napríklad vytvorili EcoVadis Academy, čo je nejaká tá vzdelávacia platforma v rámci posúvania sa v tejto udržateľnosti. Tá vzdelávacia platforma je pre koho určená? Je to pre všetkých užívateľov, ktorí sa tam registrujú. Je to taký základ, že EcoVadis vám vysvetlí na základe webinárov o nejakých online kurzov, ako celý EcoVadis funguje, aké dokumenty treba do systému nahrávať a viete si tam zlepšovať celý ten proces v rámci nahrávania dokumentácie. Celý ten proces funguje naozaj jednoducho, preto tá EcoVadis platforma je naozaj taká užívateľsky prívetivá, veľmi populárna vďaka tomuto. Jednoducho firmy sa do systému registrujú cez webovú stránku, vyplníte základné údaje o firme typu adresa, IČO a teda. Ďalej vyplňa sa obrat spoločnosti, počet zamestnancov a dôležitý je predmet činnosti, ktoré vaša spoločnosť vykonáva. A na základe týchto údajov EcoVadis do 5 pracovných dní vykoná nejakú takú analýzu vašej spoločnosti, či naozaj vykonávate to, čo ste uvedli v tomto formulári a vygeneruje vám dotazník. Ten dotazník je jedinečný pre vašu spoločnosť. Napríklad spoločnosť, ktorá vyrába palety, má iný dotazník ako účtovaná spoločnosť napríklad. Čiže je to jedinečný dotazník, ušitý na mieru presne vašej spoločnosti. Ten dotazník má ten dotazník je postavený na 4 takých hlavných pilieroch. Prvý je ten environmentálny pilier, na základe ktorého EcoVadis hodnotí tieto požiadavky. Potom je tu udržateľné obstarávanie, etika a ľudské práva. Všeobecne ten dotazník pracuje s takými 4 typmi dokumentov. Prvý ten dokument sú tzv. Certifications, sa to volá tam v tom dotazníku, čiže certifikácie. To znamená, či vaša firma má nejaké ISO certifikáty. Pre EcoVadis je najdôležitejšie ISO 14001, čo je environmentálny manažerský systém. Ďalej to môže byť ISO 45001, čo je manažerstvo BOZP, ISO 27001, čo je informačná bezpečnosť a ISO 37001, čo je protikorupčný manažerský systém. A ďalej sú to také normy ako SA 8000, čo je manažerský systém pre spoločenskú zodpovednosť, alebo ekvivalent ISO 26000. Čiže toto je taký prvý základný dokument, čo EcoVadis po vás chce. Ďalej sú to potom politiky, to znamená, je to základné nejaké prehlásenie manažmentu, napríklad k tomu environmentu máte environmentálnu politiku a musíte vlastne dokladovať nejakú environmentálnu politiku s ďalšími požiadavkami. Potom tie politiky sa rozmenia na drobné, to znamená, už sa to tam volá v tom EcoVadis, že measures, to znamená, že opatrenia. A to ja hovorím, že sú to normálne smernice, procesy a jednoducho k tomu ďalšie záznamy. A posledným tým typom je tzv. Reporting, čiže treba mať nejaké reportovacie údaje, záznamy, kde sledujete nejaký proces na základe vašich KPIs. Takže toto sú také 4 základné dokumenty, ktoré po vás chce EcoVadis. A to znamená, vyplníte registráciu, vyplníte tento dotazník. Príklady tých dokumentov, čo sa vyplňa v rámci environmentu, ako som spomínal, to je environmentálna politika, potom smernice na riešenie nakladania odpadov, odpadové hospodárstvo, smernice na šetrenie vody, šetrenie energii a teda. K tomu prislúchajúce záznamy typu máte vypočítanú uhlíkovú stopu, sa pýtali EcoVadis, máte, nemáte, musíte odpovedať. Hej. K tomu sociálnemu
je tam veľká časť BOZP. To znamená, tým, že u nás je prísna legislatíva na BOZP, tak väčšina firiem toto má pokryté. Typu otázka, máte vypracovanú analýzu rizik BOZP a musí sa tam dokladovať dokument. Hej. K tomu samozrejme, ako som hovoril, treba reportovať. To znamená, k procesom BOZP a teda počet pracovných úrazov, hej, počet PN za daný kalendárny rok v rámci environmentu, všetky možné spotreby odpadov, produkcia odpadov a teda. Takže toto všetko musíte akoby v rámci toho EcoVadisu sledovať. V podstate vyplníte celý tento dotazník a potom dostanete vo finále skóre. Experti vlastne vykonajú zo strany EcoVadisu hodnotenie. Naozaj je to niečo ako audit. Kto už si zažil ISO audit, je to veľmi podobné. Čiže v rozmedzi 2 až 11 týždňov tí experti zo strany EcoVadis majú čas vykonať tú analýzu a posúdiť, či ten dokument je relevantný, respektíve ten proces je relevantný a dostanete výsledné skóre. To skóre je v rozpätí od 0 až do 100 bodov, je to bodové hodnotenie a na základe nejakého bodového rozpätia dostanete tzv. Medaily. To asi viete nájsť na internete pri rôznych spoločnostiach, že sa keby chvália tými medailami. Je to od bronzovej, striebornej, zlatej až po platinovú. Bronzová je taký, že základ, že áno, naozaj tá spoločnosť má nejaké základné štandardy v rámci udržateľnosti, riadi sa nimi a vlastne posledná je, že zlatá a platinová to sú najväčšie akoby ohodnotenia. Tá platinová to je asi top 1% firiem na svete, ktoré sú v rámci EcoVadisu a získali túto medailu. Príklady môžem uvieť, že napríklad Heineken, L'Oréal majú zlatú, platinovú medailu, naozaj takéto veľké korporáty. Ako už som spomínal, že tá platforma slúži aj na hodnotenie svojho dodávateľského reťazca, tak napríklad Johnson & Johnson práve vďaka tejto platforme si preskúmal až skoro 1000 svojich dodávateľov, či sa teda keby snažia správať udržateľne. Takže to je taký ten základ. Potom samozrejme niekedy to nedopadne vždy dobre, to prvé hodnotenie, čiže naozaj tie spoločnosti majú možno väčšie ambície a nezískajú taký naozaj ten počet bodov, ale nič není stratené, je to úplne v poriadku. V podstate je to ako pri audite. Každý rok sa vykonáva tzv. Reassessment, čiže znovu hodnotenie, ale viete ten reassessment akoby aj vyžiadať si trošku skorej, čiže není to problém. Čo je prvotné potrebné spraviť, naozaj implementovať si tie politiky a smernice. Ideálne si tieto procesy v rámci životného prostredia BOZP etiky dať certifikovať, aby ste mali aj ten certifikát, ktorý EcoVadis chce. A potom je to ďalej nutné akoby komunikovať aj so svojimi dodávateľmi, čiže transparentne komunikovať. To znamená akoby preniesť akoby tú angažovanosť aj na tých svojich dodávateľov, aby jednoducho vám tie údaje, ktoré potrebujete, jednoducho dali. A taktiež je potrebná taká vyššia transparentnosť, lebo EcoVadis chce pri tých reportovacích dokumentoch, keď máte nejakú spotrebu, chce ako pri tom audite nejaký objektívny dôkaz. Čiže mám tu nejaké číslo o spotrebe, ja neviem, plynu, x metrov kubických, potrebujem k tomu nejaký objektívny dôkaz, že to číslo nie je vymyslené. Čiže potrebujem k tomu záznam typu faktúra, vyúčtovacia faktúra a teda. Čiže naozaj tie čísla musia byť reálne, preto je tá... Že overujete vlastne tie čísla, ktoré uviedli? Presne tak, je to veľmi podobný proces ako pri audite. Musí byť vždy k tomu nejaký objektívny dôkaz. Čo je možno taká trošku nástraha v rámci toho EcoVadisu, odporúčam vždy, keď sa tam spoločnosť registruje, máte mesiac a pol na vyplnenie toho dotazníka. Čiže už tou samotnou registráciou, keby súhlasíte s tými podmienkami a bude vám automaticky po tých 5 dňoch vygenerovaný dotazník. Čiže naozaj treba si to rozmyslieť dopredu a nie hneď tak akože po hlave sa registrovať, lebo naozaj potom už vám plynie tá doba a viete tú dobu jedenkrát, maximálne dvakrát predĺžiť. Potom už je EcoVadis aký striktný v tomto. Čiže naozaj rozmyslieť si to, registrovať sa, až potom akoby nahrávať tie dokumenty a všetky rôzne tieto záznamy. Ďalšou takou nástrahou vie byť, že je tam limit počte nahraných dokumentov. To znamená, viete maximálne 55 dokumentov akoby nahrať. To znamená, musíte si logicky už dopredu tak vedieť zatriediť k týmto 4 pilierom, že čo vlastne budem nahrávať. Lebo EcoVadis vlastne zakázal spájať dokumenty, hej, typu, ja neviem, príručku, environment, že spojíte s nejakou faktúrou. Nie to vám EcoVadis keby nezoberie, čiže oni vám to potom odmietnú. To znamená, logicky musíte vedieť spájať dokumenty. Napríklad viete spojiť práve tie politiky do nejakej veľkej integrovanej politiky a vlastne máte to celé v jednom dokumente, ale zabezpečíte tých politík
4-5 napríklad, hej, v rámci toho nahrávania. Čiže toto odporúčam zase tak logicky si zatriediť všetky dokumenty, naozaj si ich spočítať, aby ste ich mali do 55 tých dokumentov. V akom jazyku majú byť? Môžu byť aj v slovenčine. EcoVadis vydal takzvaný ten dokument guide, čo vlastne je taká pomoc, ktorá vám ako užívateľu pomôže, že ako nahrávate dokumenty a v akom majú byť formáte. Ideálne je to mať vo Worde, lebo tí experti sú asi z celého sveta a oni cez nejaký prekladač to prekladajú. Čiže nie vo forme obrázku? Ideálne nie vo forme obrázku, ale stáva sa aj to. To znamená, že ideálne Word. To je úplný základ. Môže byť aj PDF, ale ideálne, aby bolo kopírovateľné. A potom, keď máte naozaj skeny nejakých dokumentov typu faktúra alebo proste nejaké, môžete vkladať naozaj obrázky. Ideálne, keď tam je nejaký znak, že to je pre vašu spoločnosť typu razítko alebo pečiatka na nejakom tom dokumente, na nejakej tej faktúre, že naozaj to patrí vašej spoločnosti. A toto je taký dokument guide, čo je potrebný proste, aby ste si prešli na tom začiatku. V podstate pri tej registrácii získate do systému prístup do takého dashboardu a tam sú všetky akéby takéto pomocné materiály, ktoré vám pomôžu práve pri tomto nahrávaní tých dokumentov do tohto systému EcoVadis. Vraveli ste, že mesiac a pol trvá vlastne celé vyplňanie týchto dopytovaných dokumentov. Ako rýchlo spravíte vyhodnotenie, kedy dostane tú medailu alebo môže sa stať, že nedostane? Môže sa stať, že nedostane, jasné. Tým, že tie spoločnosti sú na rôznej úrovni v rámci udržateľnosti, nie všetky sú proenvironmentálne, proetické a teda. Takže je to rôzne. Závisí to naozaj od spoločnosti. Takto, je to v podstate o tom, že keď mám aj nejaké certifikované manažerské systémy, je veľká pravdepodobnosť, že dostanem relatívne aspoň tú bronzovú medailu. Hej? Že naozaj je to také, že splňam nejaké tiež základné štandardy. Stáva sa naozaj, že ten klient, zákazník, spoločnosť dostane malé hodnotenie z dôvodu toho, že nemá práve základné politiky, nesleduje práve tie KPIs, čiže naozaj vie dostať napríklad 20 bodov. Hej? A to je naozaj pre nejakého korporát, ktorý ho hodnotí ako dodávateľ naozaj málo, ale nič nie je stratené. Ako som hovoril, treba vykonať ten reassessment, pozrieť sa na tie všetky, akéby tým reassessmentom je vlastne, dostane taký návod. Vy vlastne, keď dostanete konečné hodnotenie, aké to skóre, tak tí experti vám k tomu dajú tzv. Correction Action Plan. To znamená plán opatrení, ktorý je rozdelený na také 3 kategórie, že high, medium a low. Čo sú tie high, to sú tie najväčšie opatrenia, ktoré by ste mali najskôr riešiť, typu nemám environmentálnu politiku, takže oni vám dajú do toho plánu opatrení, implementujte si environmentálnu politiku s danými požiadavkami. Vy to spravíte a hneď máte potom pri tom reassessmente plusové body a zlepšujete následne to skóre. Ako už som hovoril, každá spoločnosť ten dotazník má iný. Každá tá otázka má pre tú danú spoločnosť inú váhu. To znamená, keď ste výroba, ste v podstate, keď to poviem v úvodzovkách, špinavá výroba, tak environment, ten pilier má vyššiu váhu napríklad ako etika. Ale zase napríklad, keď ste konzultačná spoločnosť, tak ten environment je u vás, tým, že ste administratíva, nie až tak významný, ale tá etika, etické správanie je významná, tak zase ten pilier etiky má inú váhu ako napríklad tá výroba. Čiže zase závisí to od toho predmetu činnosti a od toho druhu činnosti, čo vaša spoločnosť akéby vykonáva. Ako často môžu robiť taký reassessment? Je to možné len raz za rok. To znamená v tom ročnom období, že keď ste dostali prvotné skóre, tak po roku je možné vykonať ten reassessment, ale EcoVadis dovoluje o nejakých 3 až 6 mesiacov skôr vykonať ten reassessment. To len jeden je možný. To znamená, keď teda spoločnosť dostane zlé skóre, potom pol roku pozrie sa na ten corrective action plán, príjme nejaké opatrenia, implementuje politiky, smernice, začne sledovať údaje, dáta, KPIs. Je možné si vykonať ten reassessment. Ten dotazník je približne rovnaký, lebo za toho pol roka sa nič v podstate v tom predmete činnosti nezmenilo. Počet zamestnancov tiež veľmi nerastie za pol roka, takže idú akoby od nuly tie spoločnosti a začínajú vyplňať na novo ten dotazník. Znamená to, že keď zmenia predmet činnosti alebo doplnia ho, zmenia výrazne počet zamestnancov, tak sú znova reassessmentovaní? Musia byť znova hodnotení? Pri počte zamestnancov nie, ale pri predmete činnosti áno. Čiže keď sa výrobná spoločnosť stane administratívnou len, je potrebné túto zmenu nahlásiť EcoVadisu a vykonať znovu reassessment. To znamená, budú mať vygenerovaný úplne iný dotazník, ktorý môže byť menej obšírny, menej náročný
a vlastne budú mať iný vlastne ten dotazník, tým pádom iné dokumenty nahrávať alebo iné požiadavky tam budú a budú mať zase trošku iné skóre a budú zase porovnávaní akoby v rámci tých svojich spoločností podľa svojho predmetu činnosti. Čiže je to na takejto báze v rámci toho predmetu činnosti. To je hlavná akoby kategória, ktorú EcoVadis bere do úvahy, ten predmet činnosti. A dodávateľský reťazec ak zmenia? Tam netreba keby vykonávať reassessment. V podstate vy, ako keď ste korporát, chcete si ohodnotiť svoj dodávateľský reťazec. Je to v podstate, to slúži niečo ako audit druhej strany, to znamená nejaký dodávateľský audit. Nemusíte ich keby už vykonávať, mať na to systém, platformu EcoVadis, tým pádom šetríte aj náklady. Vy si jednoducho dáte požiadavku, tento dodávateľ musíš mi vykonaj si EcoVadis a ja to potom ako ten veľký korporát v tom systéme vidím a viem sa pozrieť, aha, v environmente sú na tom zlé, v etike sú na tom zlé, môžem ich vyradiť zo svojho dodávateľského reťazca. Čiže naozaj tieto veľké spoločnosti si vykonávajú ako keby taký audit všetkých tých svojich dodávateľov a naozaj chcú znížiť ako keby to riziko, že nejaká spoločnosť, ich dodávateľ vykoná či už nejaký environmentálny problém alebo problém v pracovných podmienkach, takže vedia si takto prešetriť svojich dodávateľov a na základe výsledkov z toho EcoVadisu vedia si svoj ten dodávateľský reťazec keby upraviť. A toto sa práve deje v praxi. Veľké korporáty typu Amazon, Orange používajú práve tento systém EcoVadis na hodnotenie svojich dodávateľov. Ten EcoVadis je naozaj pekne naprogramovaný, že naozaj vás to spojí aj tých dodávateľov do jednej siete a automaticky ten veľký korporát, keď dostanete nejaké hodnotenie, automaticky dostane notifikáciu, že pozor, tento môj dodávateľ má takéto hodnotenie a vidíte tam presne v tých pilieroch základných, ako sa vlastne pohybuje to hodnotenie a ďalej s tým viete pracovať. Stáva sa to aj, že dostane ten dodávateľ hodnotenie, není úplne korektné, že ten čakali niečo viac, tak normálne tá matka alebo ten korporát mu nariadí, sprav tento correction action plán, inak vlastne môže skončiť v našom dodávateľskom reťazci. Čiže takto celý ten proces funguje v rámci toho EcoVadisu. Čiže má to kvázi dve stránky, viete hodnotiť celý ten svoj dodávateľský reťazec a držať nad ním ruku v rámci udržateľnosti, alebo vy ako vaša spoločnosť chcete byť trošku iný, zlepšiť svoju imidž, konkurencieschopnosť a sami sa ohodnotiť a získať nejakú medailu, respektíve nejaké skóre, ktorým sa potom viete marketingovo píšiť a nabrať nové obchodné príležitosti, lebo naozaj je to vhodný marketingový nástroj a tým, že tie spoločnosti veľké súvisia s tou udržateľnosťou alebo dávajú potaz na tú udržateľnosť, tak je to naozaj dôležitý nástroj v rámci budúcnosti. Koľko firiem vo svete, v Európe, na Slovensku prešlo týmto certifikovaním? Tie štatistiky sú len celosvetovo, ale je to cca už plus ako 100 000 firiem, čiže na celom svete. Tá škála tých firiem je naozaj už rôznorodá. Máme skúsenosti s implementáciou pre rôzne typy firiem, čiže vedia sa tam registrovať naozaj od všemožnej výroby až po administratívne činnosti, čo sa týka spoločnosti, takže naozaj od veľkosti do 10 človekov firiem až do veľké korporáty, do x tisíc zamestnancov. Samozrejme ten obsah toho dotazníka sa potom líši na základe veľkosti tej spoločnosti. Oni EcoVadis keby používajú takú rôznu veľkosť tých firm, že XS ako pri oblečení až po XXL firmy, to sú tie 1000 a viac. Malé firmy do 10 sú tie XX a naozaj ten dotazník je okolo 16 strán plus mínus. Pri tých stredných firmách, čo máme tak na Slovensku 50 plus do 250 zamestnancov, je to okolo tých 40 strán ten dotazník, čiže už narastie. Lebo práve väčšie tie firmy majú viacej tých požiadavok v rámci tej udržateľnosti a v rámci tých jednotlivých 4 pilierov. Čiže toto je také tiež pre tých klientov možno zaťažujúce, keď im dojde 40-stranový dotazník. Veľa niekedy si nevedia s tým poradiť. Ale práve EcoVadis má na to akýby taký vhodný nástroj, že vy viete zapojiť do toho systému aj viacerých kolegov. Čiže není to na jednej osobe. Viete si tam kľudne do toho dashboardu alebo do tej platformy pridať kolegynku z HR, ktorá budeme nastaviť to sociálne, kolegyňu z environmentu, ktorý rieši napríklad odpady a oni tam vedia svoju agendu akýby nahrávať
a vy to vidíte v rámci toho dotazníka, že kolega nahral takýto a takýto dokument a viete to celé manažovať. Čiže aj toto je vhodné v rámci EcoVadisu, taká výhoda, že není to na jednej osobe a viete s tým naozaj obchádzať viacerí. Všetko, čo ste doteraz hovorili, mi nápadne pripomína nefinančný reporting ESG vykazovanie. Prepojme to trošku, že či sa to dá použiť, alebo aký je tam vlastne súvis. Určite sa to dá použiť. Tým, že z jedným z tých typov dokumentov je tzv. Ten reporting, čo chce EcoVadis, kvázi tie KPIs, tak vás to trošku pripraví na to, že začnem si nejaké dáta zbierať. Čiže je to vhodné. Keď ste výroba, je možné, že po vás chce EcoVadis uhlíkovú stopu. Tak už ste pripravení v rámci ESG reportingu na jeden z SRS štandardov, čo je uhlíková stopa, alebo teda znižovanie emisí, a máte vypočítanú uhlíkovú stopu. Zbierate KPI v oblasti práve tej sociálnej oblasti. To znamená nejaké pracovné úrazy, diverzitu, inklúziu, všetky tieto údaje. Čiže vie vás to pripraviť. A teraz publikoval EcoVadis aj takú novinku, tzv. CSRD dotazník, čo je taká novinka a pomáha to vlastne spoločnostiam na zber údajov aj v rámci dodávateľov, čiže vám to uľahčí pri tom ESG reporte, ktorý budete vypracovávať, že máte aj údaje už zozberané od svojich dodávateľov, lebo ten EcoVadis teda ťahá údaje zo všetkých strán od tých dodávateľov a viete s nimi ďalej pracovať. Čiže vám to uľahčí celkovú prácu pri zostavení celkového ESG reportu. Takže je to naozaj nápomocné. Teraz taká podpasová otázka, keď nechcete, neodpovedajte. Vieme, čo sa aktuálne deje na globálnej úrovni. Amerika, Čína sa rozhodli, alebo je to na uvážení, že či budú Green Deal podporovať alebo nie. Je tu nejaká hrozba, že konkurencieschopnosť Európy natoľko klesne, že nebude záujem o takéto reporty a pôjde sa radšej tou cestou, že ideme proste vyrábať, lebo samotná výroba, predaj, to je má veľký dosah negatívny na životné prostredie. Aký máte na toto názor, kam sa to asi bude uberať? Viete čo, v rámci toho EcoVadisu, tak naozaj mám skúsenosti, že ten EcoVadis je celosvetový. Čiže naozaj som mal skúsenosti, že sú tam aj výrobné spoločnosti z Číny, ale naozaj napríklad, že Amerika je v tomto trend v rámci toho EcoVadisu, že naozaj v rámci tej Ameriky možno vláda alebo nedáva úplne až na tú udržateľnosť pri tejto zmene, ale naozaj tie spoločnosti sa chcú správať udržateľne. A naozaj práve aj EcoVadis má kanceláriu v Severnej Amerike a rieši tam celú túto Ameriku. Takže naozaj mám skúsenosti pozitívneho charakteru, že práve americké spoločnosti vyžadujú ten EcoVadis po svojich dodávateľoch, ale aj oni sami sa prezentujú, že áno, máme EcoVadis, máme takúto a takúto medailu. A pomaličky tento trend sa presúva aj do tej Číny, že naozaj máme skúsenosti s tým, že aj čínske výroby alebo čínske spoločnosti sa začínajú zaujímavať o tú udržateľnosť, lebo sú práve primárny dodávateľ napríklad do Európy. A tu nás to samozrejme zaujíma táto téma a sú aj nejaké legislatívne požiadavky. To znamená, že aj oni sa chcú nejak prezentovať a chcú mať nejakú medailu v rámci toho EcoVadisu. A je to vlastne také potvrdenie, že áno, máme nejaký záväzok tej udržateľnosti a správame sa takto. Čiže ja mám skôr s tým pozitívne skúsenosti ako negatívne. A tým, že ten EcoVadis je globálny, on v podstate v tom dotazníku nerieši legislatívne požiadavky. Ten dotazník platí rovnako v Európe ako v Číne, čiže naozaj tie fabriky v Číne naozaj musia mať tie požiadavky splnené, aby jednoducho získali to dobré hodnotenie. A čo sa týka, ako reflektujú koneční spotrebitelia na tieto označenia? Majú vôbec možnosť na výrobku alebo na webovej stránke vo všeobecných informáciách zistiť, ktorý výrobca prešiel certifikáciou, aké má hodnotenie? Na výrobku som sa s tým ešte nestretol, ale v rámci marketingových aktivít tie spoločnosti veľmi radi sa prezentujú práve tou medailou. Na webových stránkach je to úplne štandard, že sa tým chvália tie spoločnosti, že áno, získali sme super medailu nejakú v rámci EcoVadisu a využívajú ten marketing. Čiže to znamená, aj spoločnosti sa tým chvália na LinkedIne a na týchto sociálnych sieťach. To znamená, chcú sa s tým zviditeľniť, aby jednoducho možno získali iné a lepšie obchodné príležitosti a rozvíjať ďalej svoj biznis. Takže áno, stretávam sa s tým, ale primárne na tých webových stránkach. Alebo nejakých marketingových nástrojoch alebo propagačných nástrojoch. Vravali ste, že v rámci sveta, ale v rámci Európy a Slovenska EcoVadis pôsobí už niekoľko rokov. Zaznamenávate trend
záujmu o tieto ekologické témy? Samozrejme, je to naozaj zvyšujúci sa trend. To znamená tým, že tie korporáty veľké chcú po tých svojich dodávateľoch nejaký stav udržateľnosti a práve cez túto platformu si ich vedia preveriť, tak naozaj aj tak menšie firmy typu do 10 zamestnancov jednoducho ten EcoVadis majú záujem. A musia sa teda prispôsobiť tým požiadavkám tej udržateľnosti, že musia si implementovať tie základné politiky, nastaviť si tie procesy a sledovať tie dáta. Tým pádom je nastavený ten základný štandard v rámci tej udržateľnosti a získajú vždy nejaké dobré bodové hodnotenie. A vedia, potom sú spokojní z dôvodu toho, že udržali sa v tom dodávateľskom reťazci a vedia dodávať naozaj pre tie veľké nadnárodné firmy. Takže je to. Ešte by ma zaujímalo, ak niekto získa už takéto hodnotenie EcoVadis, rozhodne sa už v tom nepokračovať, tak čo mu vyprší jednoducho tá medaila, alebo čo sa stane? Ten EcoVadis má keby 3 možnosti. Platíte si to na základe subskripcie, to znamená, ako pri nejakých Netflixoch normálne si zaplatíte či už ročný poplatok. Je to odstupňované, je to nejaký basic model, to znamená, dostanete len základné keby hodnotenie plus tú medailu, potom je tu premium a potom je to enterprise. To premium už má nejaké hĺbšie štatistiky, metriky a teda to enterprise je najprv veľké nadnárodné keby firmy, ktoré vedia mať tú keby sieť tých dodávateľov nastavenú. A to členstvo viete zaplatiť na rok alebo na 3 roky. Keď si to zaplatíte na rok, dostanete hodnotenie, máte ho rok platné. V prípade, ak nevykonáte ten reassessment, tak jednoducho to hodnotenie odtiaľ z toho systému zmizne, medaila vám zmizne, bodové hodnotenie vám zmizne. Ale firmy, mám skúsenosť, že naozaj si platia kvázi, alebo teda snažia sa na to dlhoročné obdobie, čiže minimálne na 3 roky, lebo vidia v tom nejaký benefit a prínos a práve ten prílev tých obchodných príležitostí, že bude im to na niečo dobré, tak preto majú takúto skúsenosť a dávajú si to na to 3-ročné obdobie minimálne. Takže to je také pozitívne, že tiež tie firmy sa snažia o ten reassessment a celý ten proces akéby trvalého zlepšovania, že dobre, dostali sme nejakú známku prvý rok a snažia sa dostať lepšiu vždy ten druhý rok. Čiže tie procesy a politiky sa snažia zlepšovať, takže to je pozitívne na tomto. Ďakujem veľmi pekne, pán Oliva. Tak krásne oduševnele o tom rozprávate, vidno, že vás to baví. Je niečo, čo by ste v závere chceli povedať, možno motivovať? Na záver naozaj možno len tak, že naozaj je to skvelý nástroj, ten EcoVadis. Naozaj je užívateľsky veľmi prívetivý, čiže nie je to nič zložitého. Žiadne ťažké Excely vyplnenie, naozaj je to také polopatistické, vysvetlené. Robí sa to celé online, čiže je to naozaj veľmi dobré. Ukladá sa tam tá práca, čiže viete sa k tomu aj naspäť vrátiť k tomu dotazníku. Takže celé je to veľmi prívetivé a naozaj odporúčam si zaviesť minimálne tie základné politiky, k tomu tie procesy a dostanete dobré hodnotenie. Nie sa čoho bať, treba začať. Tak. Ďakujem veľmi pekne, som rada, že ste prišli. A ja ďakujem veľmi pekne.